Drahí priatelia, vítam vás pri prvom dieli reality show. Takto vyzerá kaľba. Povedz, ako vyzerá kaľba v tvojom prípade. Strašne! Ale strašne. Vyzerá strašne. Toto je, prosím vás pekne, vozík, v ktorom sme priviezli mŕtve telo. Mŕtve telo nášho priateľa. Dopravný prostriedok. Toto je priateľ Jozef. Snaží sa o sponzoring každou bunkou svojho tela. Ne, ja teraz mám sex. Jozef prežíva sex. Toto je kto? Súlož. Těžko říct. Představ se, příteli. Podívej se na něj, podívej se. Okay, friends. And now we're getting to the final and most awaited point of our program. This is the Puking Man! Wow, Puking Man! Say something into the camera, Puking Man! Teraz Hi, I am so tired. I have so much sports today. So much sports, man. I must sleep today. Sports! I have very much skateboard circus today. Hitler. I am Hitler. Našiel som telefón. Našiel som telefón. To je nácek, dojbeme ho. Chalaník sa niečo povedať. Vyplú to, odpluje si nad tými nechutnosťami. On nemá rád Ja pokračnú sa tak zábavu. bavím v tomto lipťaku. Je tu tak dobre. Efekt. Chcel by som uviesť, že ja som I am the god of hellfire and I brings you nezávislý pozorovateľ. Ja som triezvy jediný z týchto Píču, chlapcov. však si grcel ako prvý. Kurva! To je pravda. Dozvedeli sa to. Už točíš. Drahí priatelia, zišli sme sa tu v priaznivej nálade, aby sme oslavili sviatky skateboardingu. Čau. Teraz sme sa rozhodli podujať na zaujímavý kaskaderský kúsok. Vyniesieme tento železný košík s horským oknom. Priatelia, držte nám palce. Jo, motherfucker. Otvor to skurvené okno a ideme von. Ja idem von. Počkaj, musíme dať pozor, aby sme neprešli nikomu po hlave. To je ciby. Yo, motherfucker. OK, troška to nevyšlo. Kvieta, pusti ten paplón a idem von, vole. Inak dostaneš tamtum verde. Dostaneš tamtum verde. Dej mu. Plaket. Dej mu. Jenže ja neviem, jak sa to otváža. Počkej. Budeš plaket! Počkej, Píčo, to ty máš. Dáme mu Kvietakovi. Dovolíme Ja sa mu takto dám. punk. Ja mu dám. Ale jak sa zapojí. Drž to. Dobre. Teď přejímá vedení kamery Jozef. Skladá zbraň zloženou z perspiračního spreju Tantum Verde. Dej mu to do zubov, vole, tomu je jej do zubov. To sa môže ísť. Oh shit, man! Piloty. Čurá. Ty čurá. Jo! Jo. Dobre, dej von z okna, vole. Počkať, hej. Pozri, JPEG jak leze. Pozri, JPEG jak aktívne leze. Kurva! No dobre. Počkaj, ty si chcel Zoom? Nechoď. JPEG, dokážeš to. Počkaj, už to skoro mám. Zamkneme to tu, alebo nie? Vyhoď ho.